Grenadierbataillon 223, ja do Pšizovič tam tej kasarny. Ja som 16 let starý bol, ja ešte ani 17 let starý bol. Hať to 28 mierca som ja potom v Dresdenách bol, tam ešte vykúvania a potom sme dali von na frontu. A tam je asi daleko od Dresden pryč bol. To sme Veľký piatk von z Dresden. A sme potom bežili piatk, sobotu. To sme boli za Zoricom, teda tá fronta jara blízko bola. A my sme mieli potom naše stejništvo tam mez Zoricom a Mužakom. 20. apríla byše ponta veľká ofenzíva. V Budyšine bychu ťažké boje. A my sme sa potom rozčanili a všetko ďalej ročo. A skončili sme tú vojnu potom krátko před Prahu.